časom. Dobre, ja som v kláštore, takže balím tu a prídem. Takže na koľku? Dovi. 20 minút, dobre, prídem. Dovi. Teraz nemôžeme schovať, či môžeme? Nie. Ak ju čapne, že namrtvá, tak ako fajn. Ak ju len tak prizabije, tak ja by som tu myš zobral a šmahľuje ju tu mne do nodu. Čo, ja som jeden do obývačky. Nech si chytí druhý raz, čo?